Tento rok je rokom Ľudovíta Štúra. Pri tejto príležitosti, ale nie len kvôli tomu, miestna organizácia Matice Slovenskej v Žarnovici usporiadala v nedeľu svoj matičný večer. Tento rok je taký dvoch okrúhlych jubileí, 95 rokov od toho, ako bola založená Matica Slovenská miestny odbor v našej Žarnovici. Potom došlo k nejakému útlmu a dnes oslavujeme aj 25. výročie obnovenia činnosti Matice Slovenskej, takže dneska sme sem pozvali okrem oficiálnych hostí aj tých, ktorí boli v minulosti predsedami Matice Slovenskej a takisto aj sme ocenili prácu aj najstarších matičiarov, aj tých, ktorí majú jubilá a takisto aj rôzne za činnosť, ktorú pre Maticu robia. Členskú základňu miestnej organizácie Matice Slovenskej v Žarnovici v súčasnosti tvorí 84 členov, ktorí viac alebo menej sa zapájajú do akcií organizovaných Maticou. Tých, ktorí sú aktívni v súčasnosti alebo niečím výnimočným prispeli v minulosti, si Matica pozýva práve na takýto deň, kde im verejne vyjadruje svoju vďaku. V takýto slávnostný deň nesmie chýbať ani dobrá nálada, a teda ani pieseň. Dlhoročne sa o dobrú náladu matičiarov stará spevacká skupina Prameň a nebolo tomu inak ani dnes. Až na tú výnimku, že tento raz to bolo nie len o Matici, ale aj o tejto speváckej skupine. Prameň oslavuje svoje 15. jubileum od svojho vzniku a práve na tomto slávnostnom večeri pokrstili svoje prvé CD. Toto CDčko, ktoré sme dnes mali tú čest pokrstiť, je pre nás veľkou slávou. Je to viac menej také naše zadosťučinenie k tomu, že už 15. rok fungujeme. No a mám za to, že sme my tam vybrali piesne, ktoré by sme strašne radi odozdali mladým generáciám, pretože my už pomaly budeme odchádzať. A táto ľudová pieseň, ktorá sa tiahne týmto krajom našim, pomaly zaniká a chceme, aby sa oživila, aby medzi mladými ľuďmi naďalej existovala. Krstnými rodičmi sa stali primátor a viceprimátorka mesta Žarnovice, ktorí ho slávnostne pokrstili tekvicovými semienkami. CDčko vzniklo vďaka finančnej podpore mesta, ale hlavne vďaka Antonovi Budinskému z Očovej, ktorý je rodákom z Novej Bane a ktorý jeho vznik inicioval. Na prvotine posluchači nájdu 21 piesní v podaní prameňáčiek, ale aj ich hostí a hudobného sprievodu. Máme na tomto CD-šku, sme si zobrali za hostia malý detský súborík Žarnovček, ktorý funguje, alebo teda existuje pri základnej škole Fráňa Krála, vedie ho pani magistra Melania Cajzelová. No a my sme súbor, ktorý spievame iba za doprovodu harmoniky pani Matušky Staňovej. Ale tento raz na natočenie toho CDčka by to nebolo stačilo, aby to nebolo také fádne, takže sú tam piesne aj také, ktoré naše, ktoré hráme, teda ktoré sa hrajú na harmonike, ale máme tam súbor, nie je to súbor, je to kapela, Cymbal Temperament Orchestra. Je to cymbalová kapela z Očovej, no a títo nám zabezpečovali doprovody pri tých piesniach. Nové CDčko je už v tejto chvíli na trhu, no zatiaľ je len k dostaniu na oddelení kultúry a športu v Žarnovici za cenu 5 eur.